program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. V dnešnej 12. časti relácie Hovorme o nás privítam herečku, ktorá dnes prevažne žije na Slovensku, ale sem tam si odskočí aj do Česka, kde strávila kus svojho života po boku slavného českého herca Radka Brzobohatého. Vítam pani Hanku Gregorovú. Dobrý deň. Dobrý deň, Hanka. My sme našu reláciu nakrúcali 12.12., dokonca o 12. A je to krásny predvianočný dátum. Ja by som sa vás chcela spýtať, máte aj vy nejaké svoje magické číslo, prípadne nejaký dátum, ktorý je spojený s niečím pre vás významným? Nemám, ja mám rada číslo 7. Ano? 7, 13, 21. A čo pre vás znamenajú? Nič, len mám, sú to moje obľúbené čísla. Viem, že moja mama vždy dávala športku, dávala tam tieto čísla. A niekedy som až tak, ale nie som poverčivá, že ja neviem, kupujem žemle a dám tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak také podvedome to mám, ale tak mi to je také sympatické číslo. A neskúšali ste teda podať niekedy športku aj vy? Možno áno, ale nemôže mať vo všetkom šťastie. To je pravda, ale určite ste mali šťastie na rodinu. To áno. A myslím si, že ako Bratislavčanka, ktorá ste sa narodili, teda v Bratislave, ale viem o vás, že máte korene na východe. No mám korene. Môj otec bol z východu, mama bola zo stredného Slovenska, z Klenovca, otec takej malej dedinky Chmeľov na východe. A ja teda na rozdiel od mnohých Bratislavčanov milujem východ. Milujem východniarov, milujem ten dialekt, pretože som tam trávila každé prázdniny. A bolo to úžasné. Moji starí rodičia, môj otec bol jediný syn a ja som bola jediná vnúčka. A akoby vnúčka bol aj brat, áno, ale ja som tam chodila pravidelne. No a to boli krásne, fakt pre mňa, záchod bol vedľa hnojiska. Keď som sa umývala, tak som si musela zohriať vodu v tom žochtári, čo sa sviniam bandúrky varili, zemiaky podotýkam, aby ste vedeli, Bratislavčania. No a ale krásne to bolo, mala som tam prvé lásky, so susedom som chodila s otcami, ničo sme sa nebáli, to bolo úplne úžasné, prosto fakt také, a celý valal vedel, že prišla vnúčka, tak už keď išli na pole, tak už kričali na babku. No a milujem ten kraj, milujem, mám to hrozne rada. Tam musím sa ísť pozrieť teraz. Nádherné detstvo asi. Krásne, dedinstve, krásne. Ktoré... Lebo viete, ako tie rodičia mali, ja neviem, 3 týždne dovolenky, no aj čo si mohli dovoliť. Tak bol pionierský tábor a starí rodičia. Ale bolo to úžasné. Vy máte dve deti. Áno. Ondřeja a Rolu. Ako vy ste trávili už ako mama Vianoce? No, tak on je síce krstený Ondřej, to je taký kompromis. S Radkom sme urobili, môj otec bol Andrej. Tak sme urobili, že sa bude volať, ale aj tak ho skoro všetci volajú Ondrejko. Tak ako ja ho volám. No, tak Roluška je z môjho prvého manželstva, k tomu sa možno vrátime. Ale ja Vianoce prosto zbožňujem. Pre mňa sú Vianoce najkrajší gíč, ktorý existuje a myslím si, že je dovolené úplne všetko. Preplácané, veľa, nech to všetko svieti. Mám to strašne rada. A vlastne tým, že moja mama vždy robila nádherné Vianoce. Krásne, samozrejme, že sme s mojím bratom ňurgali predtým. Nie všetko sme našli. Ale na tie možnosti, ktoré boli, sme fakt mali prekrásne Vianoce. A mám na to úžasnú spomienku. A ja som práve tým, že som už mala dve deti a rodinu, a ja som typ ženy, ktorá svoju kariéru nestavia na súkromie. Ja som vedela, že Radek je ten, ktorý je na vrchole, zarába a ja robím to zázemie, tú rodinu, starám sa o všetko a nech on má, keď príde domov, navarené, vypraté, všetko proste pripravené. Takže aj Vianoce pre mňa odjak živa boli niečo mimoriadne. Takže sme mali obrovský stromček, každý rok inú farbu, buď zlatú, alebo takú, alebo onakú, zelenú, striebornú, červenú.
A darčeky som kúpovala už tak od mája. Ale musela som ich dobre schovať, pretože moja dcéra bola šéfka ňurgacej skupiny. Detektív. Áno. A aj tak občas niečo objavila. No a tešila som sa a vždy som hovorila, že vlastne keby prišla sociálka, tak nás zaverí, čo tam všetko majú. Ale bavilo ma to a Radek bol ako tretie dieťa v tomto. On si tak na to zvykol. Lenže bolo to, že sme najprv mali večeru a potom boli darčeky. Čo bolo niečo hrozné, ja som mal pocit, že tí deti spadnú zo stoličky, pretože už tak pozerali do tých, po ten stromček, čo tam je všetko zabalené. A to som si dala tú prácu, že som všetko zabalil, a teraz mali napísané, čo je pre koho. No a potom tam sedeli vlastne všetci traja. Ja som sedela a vtedy som si uvedomila, že vlastne tá moja mama tiež vždy takto sedela. A vôbec, ja som si vedela, že nevadí, vy sme kúpili nejakú blbosť, ja neviem, viem, že raz som jej kúpila také plastové solničky, no kravina. A naraz som si uvedomila, že vlastne ten pocit, že oni sú tam takí šťastní a hrabú sa v tom a teraz to vyťahujú a jej a hýkajú a neviem čo, tak to vlastne bolo maximum, to bol najväčší dar pre mňa, takže ja by som už ani, a Radek mi raz kúpil taký parfém, tomu niekto poradil, ale som Radoch obecný, tak som mu povedala, že už to niekto nikdy nerobí, že ja to nechcem, že ja si kúpim a že nepotrebujem. Takže takto som to vždy robila, mala a ešte bol taký, kým bol Ondrejko malý. Takže my sme mali vlastne takú československú alebo moravsko-československú večeru, pretože ja som robila kapusnicu, hovädziu polievku s pečienkovými haluškami, šalát majonézový, Radek šalát taký moravský s udeným mesom, len zalievaný, a rýsky a kapra. Kapra ja. Deti tiež nie, deti rezne. Rola si dala sem tam kapra, ale ja hlavne kapra som musela mať, pretože šupiny do peňaženky a aj kamarátom som dávala. Ale kým bol Ondrejko ešte taký akoby menší, tak som vždy kúpila jedného živého kapra, ten bol vo vani. Toho druhého som si nechala zabiť, aby som to nezabila, keby som to musela, tak nejeme kapra. No a išli ho hodiť do Vltavy, že to je kapor Honzík, a to, že mu zachránili život a medzi tým prišiel Ježiško. No takže takto sme mali taký rituál. No ale potom už keď vyrastol, tak už vedel, že ho nezachraňujeme. Takže už na to pristúpil a už sa tešil. Ale mali to strašne, fakt skutočne musím povedať, že aj v Žičanoch, tým, že sme potom už mali dom so záhradou, tak som mala záhradu vysvietenú a už boli tie svetielka. Ale prvé, my sme mali už aj doma, pretože som si to doniesla ešte z prvého manželstva z Dubaja. To tu nebolo, len živé sviečky alebo také tie s tými štipcami. No a takže sme mali vyzdobenú celú záhradu. Potom už keď som niečo videla, tak som to hneď musela kúpiť. Už sa mi to zdalo úžasné vidieť takýchto kravín, ale ja to zbožňujem. Tak toto má byť. No takže také Vianoce sme mali, dá sa povedať, vždy natrieskané dobrou náladou. A ja som dodržiavala to, že musia ísť všetci, boli krásne oblečení. Radek s deťmi išiel za dvere. Ja som pustila Tichú noc. Zazvonila som zvončekom, mám ho doteraz, ešte moja mama čo mala. A oni prišli, poprieli sme si krásne Vianoce a sadli sme si k stolu. Preniesli ste určite kus atmosféry z tých vašich Vianoc a vaši súrodenci takisto vnímali? Viete čo, môj brat emigroval v 68. Takže vlastne už potom žil vo Švédsku a potom po revolúcii prišiel, bohužiaľ asi po 6 rokoch zomrel. Takže mama ešte žila a mama potom bola u nás v Prahe. No, ale bol taký technik, že ja som dostala, raz si pamätám, takú peknú panenku, ktorá zatvárala oči a môj brat tajne ešte, keď sme sa na večer hneď išiel, vyšťurali tie oči, lebo chcel vedieť, ako to funguje. Takže hneď vianočný darček bol pokazený. Ale on to určite tak vnímal, kým bol tu. A potom už predsa len ten iný život odišiel, keď mal 20 rokov, myslím, takže 22. Takže vlastne už ale potom bol asi troj Vianoc u nás, takže sa mu to hrozne páčilo. Vráťme sa k vášmu teda povolaniu. Mm-hmm. Ste herečka.
vyštudovaná herečka, čo nie je každý. Mám na to papier. Máte tak. Na to papier. Kedy ste v sebe objavili tento túžbu a chuť ísť? Viete, čo ja som ani tak akoby neobjavila. Od malička som bola taká, že som sa predvádzala. Potom som napríklad, som šla do prvej triedy, už som vedela čítať, tak viem, že pani učiteľka Repašová vždy, keď potrebovala niečo urobiť, ma postavila dopredu a čítala som deťom rozprávku. A mala som to rada, bavilo ma to. A tak som si hovorila, že to skúsim. No tak skúsila som to a ešte... A druhá alternatíva bola medicína. Mne strašne, strašne ma to baví. Jako, ja nemám strach z krvi ani z ničoho. A mám strašný rešpekt a obdiv voči tomu, tej profesii. A, ale tu boli skúšky február, marec, nejak tak. A vzali ma, no takže už to bolo pase. To viete, že rodičia by boli radšej mali doktorku, ale to už... Jedno. Takže som to skúsila, vyšlo to. A ktorá bola vaša taká prvá rola, na ktorú si spomínate? Prvá rola, neviem, čo som... Viem, že som točila prvé letokruhy, ale to tiež bola taká náhrada za nejakú herečku, ktorú vyhodili, teraz ja som tam prišla, to bolo v prvom ročníku. A predtým som ešte chodívala do komparzu. To bolo strašne fajn, lebo sme mali, myslím, že to bolo 50 korún, a 70, keď bola epizóda. A 130, keď bola väčšia epizóda. Takže vlastne s kamarátkami sme chodili do komparzu, to nás strašne bavilo. Ale točila som, myslím, v prvom ročníku letokruhy a potom taká väčšia rola, čo skoro každý rok beží na Vianoce, Očovské pastorále z takého dedinského prostredia s režisérom Jozefom Zacharom. A ale nejaká, ako všetky tie veci, čo som robila, som šťastná, že som mohla s takými režisérmi, ktorí vtedy ozaj boli mená a s tými hercami a kolegami stať pred jednou kamerou. To prosto bolo niečo úžasné. Ako človek bol, aj keď ja pôsobím veľmi sebavedomo, ale bola som úplne taká zarazená, až mi pán Pántik, ktorý bol strašne milý, povedal, Hana, neboj sa, uvoľni sa, strašne príjemne, tak to vás tak akoby nakopne, že viete, že ten človek vás berie ako kolegyňu. Tak samozrejme mladé ucho, ale bolo to príjemné. Takže prvé nejaké také ucho, a potom prišlo vlastne na škole, sme už točili, tí režiséri nás brávali do inscenácií, čo bolo úžasné, že sme sa mohli akoby učiť na malinké epizódy, skôr dá sa povedať také krovie sme tam robili, ale bolo to, bola to veľmi dobrá skúsenosť. Ja si napríklad pamätám, že sme točili inscenáciu Lofter, muž, ktorý sa smeje podľa Viktora Hyga a Jožko Adamovič tam hral hlavnú úlohu. A ja som hrala komornú a bola tam taká scéna, ale vtedy, viete, vtedy sa inak točilo, ako sa točí dnes. My sme mali, najprv sa 3 týždne minimálne skúšalo, ako divadlo. Čiže na to natáčanie už všetci herci išli textovo pripravení. Potom sa po obede takzvané rozzáberovalo, ja neviem, boli 3 alebo 4 kamery v Mlynskej doline, v televíznom štúdiu, alebo ešte vtedy v Tržnici, bolo tiež štúdio. A po predstavení, pretože niektorí herci mali po predstavení sa potom točilo Ampex, to už sa išlo na záznam. Čiže už bolo jasné, kde, ktorá kamera, koho berie. No a my sme mali takú, a bolo veľmi príjemné, že tí režiséri väčšinou nám ten záber ukázali po prvej ostrej, sme sa išli pozrieť, že ako to vyzerá, tak pre nás to bolo tak úžasná skúsenosť. No a mali sme tam takú scénu s Jožkom a on mi hovorí, a keby som ti ja teraz rozkázal, že máš ísť za paravan, vyzrieť sa do naha, ukázať sa mi naha, čo by si urobil? A ja úplne zrozená sa... A teraz nám to pustili a tam nič, žiadna moja reakcia. Ja som, Ježišek, ja som hrala jak o zlatú tielku a nikde nič. A Jožko prišiel za mnou, mi Hanka, musíš počkať také 3 sekundy, keď sa rozsvieti tá tvoja kamera, až tam reaguj, lebo až vtedy si v zábere. To ma vôbec nenapadlo ako nejakú 20-21 ročnú, že takto to funguje, že keď to svetielko svieti tam, že to je na mňa. No takže bolo to veľmi, skutočne musím povedať, že to bola veľmi dobrá škola. No a potom som napríklad robila jednu úžasnú inscenáciu s Jiřím Svobodom, to bol tiež náš, nedávno zomrel, som čítala.
pedagóg a volalo sa to Manželstvo je vždy riziko. A tam som točila s vašim detkom, Leopoldom Haverolom, zvaným Hafy. Tak porozprávajte. A do toho som bola ale strašne zamilovaná. Už možno ešte pred vysokou školou, zo strednej školy. A moja kamarátka robila asistentku režie v nejakej inscenácii. A povedala, prídi tam za mnou, on tam je. Tak ja som tam prišla na chvíľku, akože len tak náhodou, akože som tu. Ale len som sa kochala pohľadom na neho. A tu sme spolu naraz boli obsadení. A ja som... On bol pre mňa fakt, on bol strašne... Bol to úžasný človek, pekný chlap, sexy chlap, proste chlap. To je jediná definícia, viac nepoviem, chlap. A výborný herec. A my sme tam mali scénu, ja som hrala ešte s jednou mojou spolužiačkou, hrala som takú chovankňu z detského domova. A bol taká dobová, pani Prechovská hrala Záborský, fakt samé esa. A my sme mali takú scénku, že sa boskávame. Tam som si s ním koketovala, teraz sa boskávam na takom húpacom kresle. No tak už väčšia slasť pre mňa nemohla byť, ako sa boskávať s Hafim. A teraz ten, neviem čo, ako keby nás chvál, alebo chvála Bohu, vždy sa niečo pokazilo. Ja neviem, svetlo, šiba nešla, kamera ma niečo zle. My sme to asi 6-krát opakovali. No tak to bol pre mňa mega erotický zážitok s Hafim. Mm-hmm. A keď sme sa potom po rokoch stretli, alebo už keď sme začali, už sme boli starší, už som žila s Radkom, vlastne som mu to povedala na Nočných jazdcoch, k čomu sa asi dostaneme. Ale on mi hovorí, ty si mi to... Nepoviem, Hafinko, ja som bola tak, to bol pre mňa taká slasť, ty si bol pre mňa úplne top, idol. A ja dostanem takúto rolu, že si to môžem takto užiť. Pretože nevždy sa to dá užiť pre tou kamerou. To by som sa aj rada spýtala, že teda, či aj bola nejaká rola, ktorú by ste dnes si povedala, že... Nie, nebola. Nemôžem povedať, že by bola, ale mne nevadia, keď sú odhalené scény, alebo tak, keď sú, že tam fakt patria. Že tam sadnú, ako sa vraví, s prepáčením, ako na šerbel. Ale len účelovo tam urobiť nejakú nahotu a nejakú erotiku, považujem za nezmyselné. Stejne to divák neocení, keď ten zbytok, zvyšok stojí za nič. Ale nemala som, ale viem, že raz... Som odmietla jednu dňa, to bola nejaká televízna inscenácia alebo film televízny, už neviem ani s kým, len si to pamätám, že som mala tam hrať s takým partnerom pár, ktorý strašne eroticky žije a nejaká frustrovaná suseda to vidí cez okno a neviem čo. A ja hovorím, kto má byť ten druhý. No a to som sa dozvedala, som povedala, že nech sa nehnevajú, ale že nie. No určite, keď už tak áno. Nie, tak to prosto... Keby to bol Hafinko, tak to beriem. Spomenuli ste teda v súvislosti aj s pánom Haverlom, teda tých Nočných jazdcov. Áno. Okrem teda toho, že ste sa opäť stretli, čo vám priniesol tento dobrodružný film? Viete čo, to je všetko, ja vždy hovorím, všetko je tak, ako má byť. Ja som sa vydala v tej dobe, viete, to tiež bolo úplne iné, tu boli iba zahraniční študenti. Chodila som, zoznámili sme sa s Gasanom, vyštudoval medicínu. Moji rodičia si ho strašne časom obľúbili. Najprv bolo to hrozné, lebo vtedy ozaj tu nebol žiadna zmenár, ani kebab, ani nič. Prosto iba zahraniční študenti. Bol veľmi pekný a príjemný, inteligentný. No a tak pre mňa bolo normálne, že a ja som vždy tak trošku išla proti prúdu, no, že sa vezmeme a že budeme spolu žiť. No, tak toto aj bolo. No a keď som sa už konečne vysťahovala, žila som v tých Emirátoch, tak som prišla na dovolenku aj s mojou dcérou s tým, že jemu zožením tu nejaké miesto, aby si urobil ešte atestáciu, vlastne, že zostaneme tu. Ale bolo to také akoby v rámci teórie, že uvidíme. No a prišla som a volali mi od Martina Holého,
že točí film a že by ma tam chcel obsadiť. A mne sa strašne nechcelo, Ježiš, ja som prišla na dovolenku, chcela som všetkých kamarátov vidieť, neviem čo. A moja mama, ktorá sa stále nádejala, že bože môj, tak si vyštudoval to herectvo a teraz nebudeš hrať, nechceš, len chodí a postražím rolušku, nemám problém. Tak som sa vybrala do tých Tatier. Šla som nakrúcať, ale bolo tam strašne dobrí herci, bol tam Háfy, Karol Čálik, Ľubo Pavlovič, skutočne Jožko Adamovič. Také elity herecké. Áno, a ja som hrala Jožkovú ženu. No a čo čer nechcel, tak sme sa trošku do seba, jak sa vraví, zakúkali s tým Radkom. Ale bolo to všetko v rámci, ako by som povedala, také ešte cnostné. Všetko. Taká povestná iskra, môžeme len no, povedať. No iskra, presne, ale on mal o 20 rokov viac, čo v 80. roku. Bol strašný vekový rozdiel, 20 rokov, ale nevyzeral, ale aj tak, vlastne bol mladší, myslím si, že o 10 rokov od mojich rodičov, alebo o 9. Takže to mi prišlo tak, a keď mi prvýkrát povedal, že aby sme si týkali, tak ja som pak prebohala, veď vy ste skoro taký starý ako môj otec. Tak som to nejak, no a bol taký vytrvalý. Ale som si hovorila, bože môj, neviem, či si myslí, že ja som neznašala flirty na natáčaní. To akoby, viem, že to bolo krátkodobé, nemám to perspektívu. Bola som vydatá, mala som vysťahovalecký pas, on bol ženatý. No ale postupne tým, že strašne pršalo a z toho natáčania, ja neviem, dvojtýždňov sa stali 2 mesiace. Že vlastne sme tam, to nebolo, šetrila sa každá koruna, ale no a tak potom sa hriech stal, zem sa zatriasla, ale aj tak som si hovoril, bože, tak to nejak pre Boha mal prísť môj prvý muž, no bolo to také, no ale nevadí, tak nejak sa to utriaslo. No lenže samozrejme, ja som bola v Bratislave, Radek, boli pevné telefóny, chvala Bohu, žiadne asociálne siete. Takže kontakt naďalej zostával, on začal za mnou chodiť do Bratislavy, už sa to celé pre moji rodičia, tí boli úplne hotoví. Najlepšia bola moja stará mama z východu, ktorá bola už vtedy u nás, alebo môj otec, ak bol jediný syn, tak mama si ich vzala na dožitie domov. Detko medzi tým zomrel a babka, jak mala rada toho prvého muža, my sme luteráni, tak sme povedali, že aj on je luterán, lebo to tá znažančo, tá luteranta, to bar dobre. No, lebo všetko iné zlé. A Jožko ho volali, on sa volal Gasan, pretože Jožko. A teraz prišiel Radek a tak už ako ho videla. A už sme to s tým prvým mužom sa dohodli. Bolo to, ja som mu nemohla nič vyčítať. A vedeli, kto Radek bol? Poznali ho? No, rodičia moji áno, ale babka nie, tak ona prvýkrát videla televízor u nás. Takže to nejakom 70. Rola je 7. narodená, no tak nejak tak už boli u nás 77, takže to dovtedy vôbec tam, kde tam na východe. Len tak nie preto, že by nejali, však oni chudáci zrobení, večer padli, ráno štvrtej stávali, tak to vôbec nepoznali. A prišiel Radek a moja babka sa tak pozerala na neho a teraz hovorí, to co Hančo, tá. Tá Jožko, nie? I doktor bol. I to tie kuľky mi nošili, to ten aparát, že bym čula. A co to ten? Len bávi. Akože ja hraje. Áno. A jem babka, ale však on dobrý. On je dobrý. On takým úplne vidím, jak dnes chudera drží tú modlitevnú knižku. Hančo, tá ja. Neutvorím, že nie dobrý. Ale taký starý konár. A ona mala, fakt bola strašne, mala babka, tak potom, ale zvykla si Radek, že sa bojí, že nebudú mať radi, keď sa už som bola tehotná, keď sa rozviedli sme sa, všetko prebehlo počas 2 rokov. Ja som potom otehotnila a narodil sa Ondrejka, že nebudú mať radi, že budú mať radi roličku, kde boli úplne hotoví, z Ondrejka aj babka, úplne nekritický obdiv a mali ho hrozne radi. Aj môj otec sa vlastne dožil ešte vnúka. A tak to bolo také pekné. Takže ja som si nevzala Radka, pretože bol FL viek a neviem čo, pretože to bol úžasný chlap. Po všetkých stránkach. A po všetkých, myslím po všetkých. To je dôležité. A
to, že bol slavný alebo niečo tak, tak bol, no a tak ja som zase bola doma, sa mi pýtali, nevadí ti, že ty nič nerobíš? Nevadí mi, ja som pri tom šporaku si zahrám, čo chcem. Aj Virginiu Woolfovú, aj to, ja nemám s tým problém. Ja som rada, že máme rodinu, on bol šťastný, že má zázemie, že má rodinu, fungovalo to a ja si myslím, že tak to má byť, že prosto. A keď deti už vyrástli, mňa oslovili, točila som aj v Bratislave, aj v Čechách, prišla práca, fajn, dobre. A točili ste niečo aj spolu? Podarilo sa vám? Točili sme, aj tu sme točili Alžbetín dvor vlastne. Potom sme v Prahe, som s Jirkom Adamcom sme točili spolu, s Františkom Filipom, Cirkus Humberto, kde tiež aj on bol. Mali sme, samozrejme, boli veci, keď sme boli spolu. Je to určite krásne mať možnosť aj pracovne, aj súkromne, že to klape, ako sa povie. Aký máte ale vzťah dnes napríklad s vašim teda prvým manželom? S Gasanom mám veľmi dobrý vzťah. Veľmi. Teraz mi pred tromi dňami volal, že čo je, žiješ pre Boha? Si mi už dlho nevolala, nepísala. A ja mu všetko som ti poslal na WhatsApp, tak neviem, či to tvoja žiaľivá manželka ti nemá, že... No, takže máme pekný vzťah a on mi vždy povie, to je také hlúpe, keď to hovorím, ale povedal mi to, že lebo mal narodeniny 5. decembra, že som mu nezablahoželal. Gasan, čo ti budem blahoželať? V tomto veku už buďme radi, že sa zobudíme, sme zdraví a stojíme na nohe a hlava funguje. Že ja som v poriadku, lebo nestarší o 7 rokov, takže ja mám 71, on, Ježišmaria, 79. Ale vitálny, stále pracuje, robí anesteziologa, ako v pohode. A že jak mu tam všetci blahoželali, že jak sú tie sestričky. Ja hovorím, áno, to je úžasné, len oni nevedia, že there is only one you will love forever. Že tu je len jedna, ktorú budeš stále milovať. A smejem sa takto, ale to je pravda. Takže máme pekný vzťah, všetko prebolelo. A ja si myslím, že takto by sa mali ľudia rozchádzať. Máme spolu dcéru, aj keď ona volala Radka táto, tati a Gasan, lebo však od 2,5 roka bola s Radkom v podstate. Takže to je, ale dokonca on bol u nás v Prahe. Ja mám fotky s Radkom, si tam notovali u nás v obyvaku. Tak si myslím, že toto je rozchod na úrovni. Určite je krásne mať. Áno. Dobré vzťahy a najmä teraz, keď idú tie Vianoce. Tak a hlavne viete, čo máme spolu dieťa, tak ja nevidím dôvod, aby sme sa nenávideli a keď sme prežili spolu fakt nádherné roky, nádherné. No stalo sa, ale nie som prvá ani posledná, len je to viac vidieť, tak to je celé. Treba sa povzniesť tak. A ísť ďalej. Ja sa celý život povznášam. To je vidieť, šite elánom, no. Naozaj a ste taká energická žena a... Chcela by som sa spýtať, aj vaše deti sú čiastočne obidve tak po vás, alebo jeden moje, sa... Moje deti, Beatka, sú, povedala by som, takto mix majú namiešaný. Ondrejko pôsobí, že je celý Radek, ale kto mňa poznal za mladá, tak mi povie, že strašne sa na mňa podobá gesta, humor a to. Ale napríklad, keď išli vedľa seba, ešte aj s Radkovou dcerou z prvého manželstva, jak jeden... Tá chvôdza, úplne ja poznám Radka vo filme, keď nohy idú. Viem, že je to Radek. Takže to, potom má po Radkovi má samozrejme tú mega muzikálnosť, ale je pravda, že to je vďaka Radkovi, ktorý ho, až by som povedal, tyranizoval s tým cvičením, ale prinieslo to výsledok. Len ja ako ľútostivá matka, tak častokrát som chcela to ich skúšanie prerušiť, lebo mi to bolo ľúto, že deti sa hrali na dvore a môj syn tam musel fidlikať, ale je pravda, že vidíme všetci, že to ovocie prinieslo. Ondrejko je spokojný a šťastný. A darí sa mu. A Rola má po mne takú, to máme ja zase po mame, ona po mne takú organizačnú schopnosť, že vie na pláne, však robí aj v produkcii v podstate v reklamke. A je taká, a zase taká, by som povedala, energická, temperamentná, niekedy až moc, ja hovorím, že je trošku Al-Kaida, že podedila tie arabské gény, tie jordánske. Trošku ako moja bývalá svokra,
Hneď rýchlo toto, ja vám Rúška, počítaj vždy do piatich, prosím ťa, kroca. Nie, ale humor majú obidvaja po mne, sú fakt, skutočne musím povedať, obidvaja sú veľmi vtipní, aj Ondrejko, aj Rola. A Ondrejko má veľmi pekný sloh, to sa zase dovolím povedať, že je po mne, ja som tiež vždy veľmi dobre vedela písať slohové práce a také literárne veci, ale... A Roluška zase, tu ona aj chodila na klavír, ale nemala trpezlivosť. A ja som nemala trpezlivosť. A Radek už na ňu nemal trpezlivosť, lebo už bol vyčerpaný tým Ondrejkom. Ale zase je to, viete čo, tým, že mal dieťa v 50-ke, tak on bol tak úžasný otec. On bol prosto až nekritický. Ja som bola tá vždy, čo to trošku rovnala, lebo keby to bolo na ňom, tak máme také rozcapené deti, že ani by nevedeli, čo prosto. On vždy, ja som bola tá, ktorá aj nakričala, ktorá povedala, že takto, ale napríklad som povedala, prišla som do ich izby a tam bol taký neporiadok, že som myslela, že ma porazí. Ja hovorím, ak si to do pol hodiny neupracete, tak ja to všetko nahážem do vreliec a vyhodím. A za pol hodinu som prišla do izby a môj muž tam s nimi liezol štvornožky a pomálim, aby to mama nevyhodila. No takže asi tak. Ale bol úžasný otec, úžasný, musím povedať, že fakt úžasný, ale samozrejme, ale to sa dá pochopiť, nekritický, taký nie nekritický, no prosto náš Ondrejko, keby čokoľvek urobil, ja vám poviem taký príklad, Ondrejko asi v tretej, alebo v tretej triede ešte, keď sa začínajú písať diktáty, no napísala pani učiteľka, že nás veľmi prosí, že keby sme si s ním precvičili diktát, lebo že robí proste chyby. A ja hovorím, Raduško, pre Boha, tak my obidve sa živíme jazykom a náš syn robí chyby v češtine, veď je to hanba, ani ja ako Slovenka ich neurobím. A on, a Radek sa tak pozrel, a hovorím, Hanenko, je to bohém, prdí na to. A co nejaký tvrdý nebo nejaký. Pro mňa je dôležitý, že čte z listu ako Búh. To, že vedel. A ja som, čo som mala urobiť, tak som to pani učiteľke napísala do toho notesu, že nech pochopí nekritičnosť 50-ročného otca, ktorý sa dočkal vytúženého syna a že toto bola reakcia, ale že ja sa pokúsim niečo urobiť. A dala som Ondrejkovi, prosím ťa, daj pani učiteľke ten notísek a pozeraj sa, ako sa bude tváriť. Tak a vy... Ja vám len poviem pointu. A Ondrejko mi hovorí, že mami, ona sa smála ako blázen. No tak to sme to vyriešili. Tak to ste to vyriešili. A spomínate, že ste teda aj dcera, aj vy taký manažerský typ. Áno. Vieme o vás, že ste viedli to divadlo, áno, Radka Brzobohatého. Kde ste sa vycítila tak, ako doma sa povie, v ktorej roli lepšie? Viete čo, ja som... To divadlo vlastne bolo z nutnosti. Radka, jeho bývalá kolegyňa a vtedajšia pani riaditeľka vlastne z toho divadla vypoklonkovala. Radek bol hotový. Viete čo, keď ja neviem, koľko mám vtedy rokov, 63, 5, neviem ani, no možno tak nejak. A on miloval divadlo, každý tento herec, jak váš detko, proste divadlo, ale dodnes ja si myslím, že divadlo je grunt. Prosto to je vidieť v tých televíziách, že kto nie je v divadle, nemá skúsenosť na javisku, pre tou kamerou nikdy nebude excelentný. No a on bol úplne hotový. On bol prosto zúfalý. Ja som videla na ňom, ja už som nevedela čo. A tak som si hovorila, Bože môj, čo mám robiť, toto nie je možné. Nič ho nie, a ešte on bol introvert. Čiže z neho som musela vždy páčiť, čo je, aby som to dostala, aby teda prišiel na iné myšlienky a otvoril sa. No a takže som si potom hovorila, Bože, tak on tak túži. To proste pre nie mu nevadilo, že netočí nejak extra, ale že nie je divadlo. No a tak som sa rozhodla, že najprv som založila takú zájazdovú skupinu a potom som založila to. Vyhrali sme konkurs, strašne veľa sme tam museli urobiť, ale to nie je dôležité, prosto Radek bol šťastný, mal tam mladých kolegov, zobrala som aj jeho rovesníkov,
dvoch, troch, takže si notovali, spomínali a vlastne úplne ožil. Úplne ožil, bola taká terapia, mňa to bavilo, mala som z toho radosť, boli to veľmi ťažké začiatky. Internet bol v plienkach, to sa teraz zdá, že akože všetko sa mailami, ale vtedy sme si napríklad museli takú, ja neviem, ADSL sa to volalo, taká krabička a raz to zabudla vypnúť a prišiel nám internet za mesiac 35 000 korún, 1500 eur, takže hrozné. No ale bavilo to a vlastne dá sa povedať, že keď zomrel, tak hral tam asi v 5 hrách. No, takže a mňa už to potom nebavilo. Ešte som to ťahala z takého sociálneho cítenia voči tým kolegom, ale bolo to zbytočné, pretože nie každý dobrý skutok je po zásluhe potrestaný. Tak by som povedala. A dnes teda odstupom času vnímate vy ako celú tú vašu hereckú kariéru? Kde by ste sa ešte rada tak videli? Nikam. Ja by som sa videla rada, aby som nemusela sedieť doma a luštiť križovky. Ale ja neluštím, ja stále niečo robím. Ale baví ma to hrozne. Bavila ma tá hranica teraz. To bola po dlhom čase taká konštelácia výborných ľudí, aj štábu, aj hercov. Prosto všetci dohromady sme tam tak na seba ako počuli. Samozrejme na pár výnimiek, ale to nie je dôležité. Takže mňa baví, aby občas... Ja som nikdy nemala vysnené role. Nepovedal Martin Holly, keď sme točili, Jana, vieš čo, ty prosto vyzeráš, ty budeš vlastne najviac robiť, keď budeš tak okolo 50-ky. Lebo ja som vždy vyzeral staršie na mladú a mladšie na starú v takom veku. Ja som mala 13, ma oslovali chlapci na ulici, že či ma môžu pozvať na rande, moja mama skoro infarkt dostala. Však ona mala 13 rokov pre Boha. No takže to bol ten problém, ale o to mi nešlo. Ale pre mňa, Beatka, pre mňa je tak strašne dôležité, že som prežila tak nádherný život. Fakt krásne a ďakujem za to tam niekomu hore vedľa toho Radka. 32 rokov sme vlastne boli spolu a nebolo to ľahké sa z toho otriasť, aj keď tak nevyzerám. Viete, každý si rád kopne, ale ja som tej zásady, že radšej nech ma ľudia nemajú radi, než by mali ľutovať. Takže ja neukazujem svoje bolesti vonku na tvári a každý vyzerá, že to ľahko všetko beriem. Neberiem, bolo to hrozné, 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 hrozné. Ja viem, že tá smrť je nevyhnutná, že s tým nič neurobíme, že to musí prísť, ale prosto je to fakt, skutočne musím povedať, že strašne. Ja som prišla, zomrel otec, mama, brat, vlastne a manžel, takže to som sa za priebehu vlastne akoby 30 rokov alebo 25 rozlúčila so štyrmi ľuďmi najbližšími v mojom živote, okrem mojich detí samozrejme. Takže pre mňa, ja budem rada, keď budem niečo robiť. Teraz točím taký nový seriál v televízii, ale to je taký akoby krátkodobý, volá sa Ranč. Tak zvláštne, je to úplne, úplne iný druh, ako bola Hranica. A to je jediné, aby som mala prácu, aby mi tá hlava pálila, že si to zapamätám, že sa to naučím, že to zahrám a nejakú, akože by som túžila hrať Lady Macbeth alebo podobne. Tak nie. Ja vám prajem, aby ste naozaj teda boli šťastná vo všetkom, to, čo vás stretne, aby ste si povedali aj o 10 rokov, je takto, až to že je. Ste naozaj dostali veľa ďalších krásnych chvíľ. A na záver dávam každému svojmu hosťovi takú otázku, dám ju aj vám. Čo by sme podľa vás mohli zlepšiť, aby sa nám na Slovensku žilo lepšie? Viete čo, ja si myslím, že netreba to až tak globalizovať. Ja myslím, že ľudia by mali i trošku... Tá doba, že chýba v ľuďoch pokora. Tá doba, ja nie som typ, ja keď mladého človeka, ktorý je šikovný, talentovaný, pokorný a slušný, tak mu fandím a želám mu, aby vystrelil ako raketa. Ale myslím si, že v ľuďoch, v
všeobecne, že to, že dnes môže hodiaký anonym do komentu k článku napísať, nakydať na vás, čo len chce a nič sa nestane. To nikdy neexistovalo. A toto mi vadí, že chýba v ľuďoch pokora, slušnosť voči jeden druhému, aby sme si navzájom vážili, sme tu iba na návšteve. Sme tu tak krátko, ono sa to, čo svet svetom stojí, je to okamih, čo my sme tu. Takže si myslím, že treba vždy začať od seba. Nie riešiť tam politiku, tam toto. To nech si riešia tí, čo sú na to kompetentní. Ale ten základ je, aby spoločnosť ako taká... Víte, voľa, kedy sme mali toľko kamarátov, stretávali sme sa, fungovalo to, platilo slovo, nemuseli ste mať papier. Dnes neplatí ani papier. Takže myslím si, že keby sa vrátila trošku slušnosť do tej spoločnosti, korektnosť a pokora. Pokora, to je dôležitá v každej profesii. To je jedno, či je to lekár, či je to sústružník, či je ten prosto... Myslím si, že žiadny strom nerastie do neba. Tak sa treba chovať. Hanka, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prijali pozvanie do našej relácie. Ja ďakujem, že ste ma pozvali. Budem sa tešiť, ak sa opäť uvidíme niekde možno pri krásnej výzdobe vianočnej. Určite sa uvidíme. A ja by som chcela všetkým ľuďom dobrej vôle popriať krásne a pokojné vianočné sviatky a v novom roku hlavne zdravie a buďme k sebe slušnejší. Milí diváci, ďakujem vám opäť, že ste nás sledovali a teším sa na vás o týždeň v relácii Hovorme o nás.